Buongiorno! Počúvaj, mám pre teba strašne osobný darček. Počúvaj, budem nosiť. I wanna wish you a happy birthday. Happy birthday to you. I wanna wish you a happy birthday. May all your dreams come true. Happy birthday. Happy birthday to you. Yes, happy birthday. May all your dreams come true. Yeah. Halo. Jasné. Jaký veľký fotbal. Nejakú nalepím, aby to točilo, bude až len. Ops. Nikto nečakal takéto šťastné a veselé. Som dneska umyl loptu, ona bola čierna. Dnes je ráno, že umyjem loptu slavnostne. Pekne, vracho. Kalani, hráte niečo, príde Tarkovič za chvíľu. Stano. Je, bravo. Na Mareka, na Mareka. Už ho dorá. Elegantný, to je jaký hráč? Zavolám Pištovi, ten v svetlej čapici. Bravo. Dneska vidí 0-0.
kopni! Halo! Pekná, krásna, to je učebnicová. Nezasneží ani nezasneží. Ruka. Pekná, Tottenham. Videl si včera Tottenham? Ne, nepozeral som. Že prehrávali v 90. minúte 2-1 a 3-2 vyhrali. Janko! Miesto, Jano! Chlapci! Hore hlavu, Janko! Piče, pekná! Hore, nastek! Ajajaj, jaká šanca! Pekne, pekne. Pekná, pekná lopta. Toho píšeme do zošita, volám Tarkovičovi. Je pomaly jednoizbový byt v Bratislave, už pomaly, akože stojí, vieš. A vtedy to ešte zdevalvuje, ako už vidíme, aké tie peniaze. Však to bude všetko na kamere, ne? Čo tu sa bavíme. Hej. Pekne. Kde je ten Dušan? Kde je Dušan? Dušan nedošiel? Ten Markov kamoš. Normálne jak rozprávke. O siedmých trpazlíkoch. Hej. Ale nie je to prelustené, to je... Hej, oni chceli hrať takto. Tak by to bolo ešte viac prelustené. Na PlayStation im to určite ide lepšie. Už sa hádajú, už je dobre. Áno. No. Pekne. Marko, nechceš čapicu? Marko, nechceš čapicu? Neviem, či početná divácka kulisa sa dneska dočká gólu nejakého. Nechci ich narážať. Poď. Pekná. Pekne, Marko. Teraz založí protiútok, vidíš. Keď nevieš, čo s loptou, hoď ju do auta. Ty koks, jaká chumelica normálna. Pekná. Čo bola ruka? Nie, to je ruka to. Tam.
Poď, Maťo. Poď, Maťo. Pekná. Pekná. To je jaká? Jak včera Roy Keane. Harry Kane teda tak. Ja to cez 10 tam znam. Namraza v hlavu. Pekne robí. No ale strelec musí bežať ku kamere a... Áno. No. Andy! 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 Pred kameru šmykáčku a tak, vieš. Nezabudni, tu sme. Je to skromný chlapec. Neovládate to pompezné triky. Hej. Pozdí, stálo, poď! Výborne. Pekne, toto je vyššia matematika, to je vyššia matematika. Pekne, pekne. Dole. Pekne. Pekná, bravo. Sepie, sepi to vie. Pekná myšlenka. No, tento pán to dobro robí. Stanko, poď vyššie, škoda za ňo, škoda za brankára. A, to je jedno, to je poď. Však akože ja predtým jak mal, má aké iné peniaze mal tento Farkovič? Neviem. Toto, na čo vôbec to zverejne, no. to len tých ľudí proste to rozdraží. Ten Bulvár to bude s tým ešte, aj tak je to najlacnejší tréner podľa mňa v strednej a východnej Európe. A úprimne postup. Jarko s prehľadom. Je to gentleman. S gráciou. Pekne. Oni tiež veľmi pekne zaostávali. Perfektne. Vidíš, že sú zahratí. Pozor! Nie, to piče, tak ty to stáva z prvej. Tanko.
Potom na kamera vám ukážeme ešte raz túto akciu. Bola pekná. To je pre Marka najlepší darček, chalani. Tak modrý zmrzl. No, no, no. Pekla. Peťko ako vždy opora. Roštek, roštek. Roštek. Jak sa volá ten vzadu, ten pán? Tento. Nie. Koľko znovu nie. Antože. Zase Peťko. Pekná, bravo. Prepare.
Ovo je još konješće.
Thank you.
Tak,
Malo su sam. Zuško, poć. Drat! Peta. Da, da si skveli. No dobre. To je taká možka, čo robí, čo tá trenérka, ona robí Idem dole, či? Brána, brána. Dobrá, dobrá, poď daj, Duška. Rozdajný. Čiže to bola šanca. Nemôže tam byť voľný! Čiže? Už to! Kotaško! Dáme ďalej! Ty som tu hore! Ja som tam zaspal. Na čo si chyťte? Kam tam idete štyria? Marek! To išiel hlavou od hlavičku až preč. Ale nemôže on s tým dáni hen tak počúvať. Duky, ty si skáči to hovoríme, keď si bráne, buď bráne. A čo on robí? Líva, líva všade. Je bráne? Daj! Však! Zajistuje. Vie prebrať, mu neodskočí. Vidíš, pol hodina, 1, 2, 3 dotyky. 3 dotyky, neviem pre koho. Jako, poď naspäť. Poď, Maroš. Maroš. Ale tam som to nekopal, ty to tam kopneš. Pane Bože. Dobre. Hraj, hraj, oni to boli, hraj. Maroško, ostaň mi tu, lebo nikto tu není. Nikto prejadne. Ale však čo? On dostane loptu a v živote ho nedobehne nikto. Nedostane ho, myslím, by šiel. Piči. Ja, pato, že by to prejde. Voda.
Peťo? Hej. Dobre, Duri. Výborne, poďme. Jemný už. Nemá komu náhrať. Duško, veď ty stojíš za hráčom. Normálne som to odtiaľ to videl, nemá komu náhrať. Daj Duky mu už. Dobre, hraj! To ani nepovedal, ale imaš nevláte. Po dole, Jano! Vymeň Míša na minútu. Míša, dobre jebe. Si dobre zahriatý? Na minútu ideš na plné. Janko, výborné to je. Hej! Ale! Pozor, bude napadá! Nevadí, otočne chalani. Bravo! Už to stojí za hrašiu, ktorý on je pedlo, ale už to je za hrašiu. Nie, nič, hlapa. Čo tam stojí, hovor? Seda! Dušan! Dušan stojí. Ale do hryci! My máme dobre. Poďan, či jebe? No vymente, že na čo sa pozerá, ak sa tu trápime? Jo tam stojí, hore, kaj. Díko! Hore, poď! Júri, kľud! My sa bavíme, pohoda! Áno, ale to tu nemôže jeden. Na lavo, daj na lavo! Hop! Vidíš, že môže? Poď, bude. Veľa,
Vzadu, lebo tuto nemôže byť niekto, kto bude hore. Poď sa, rodan nech sa, poď hore. Ríško, za tebou. Chcel som, dobre som myslel. Á, voľmi, úplne, rád, nalavo, chalani. Ríško, poďte mi. Dobre, poďme, čo je? Zase druhýko. Naspäť ma to. To je nič, to je skrutom, ne? Jasné. Ale Pekne, áno. Výborné, áno. Nemohol som tým dole. Není. Od neho išla. Robinho! Ei!
Ja som tam videl voľného, ale hovorím, že tam sa mu nepresuje nikto. Thank you.
4. Na teba sa spolieham, kamarát. Thank you.
Že som to zbrzdil, len bol mi za to. No dole, poď domov, choď, už sa treba. Mišo, hraj! Ale bol posledný. O víťazný. Áno. Hráme o víťazný gol. Stojte. No, sorry. Jedem na to. Máme, ne? Ne? Je rovne, ani? Podľa mňa ne. Duš, Duky, ty sa dotkol? Ty sa dotkol? OK. Thank you.
pomáhaj mu. Krásne, Miško! Tak to je to já jsem to dojebal. Dušky, strelaj, Dušky! Ano, Duško, to si máš pisači. Dušky. Mám vyskúšať, tam čaká na pečo javku. Mohli sme byť novinách. Dobre. Volom ty, Juj, drži bránu. Áno, tam len zakrý. No už to bolo blízko. Dobre. Áno. Pozri ty, koľko na mene. Prečo, prečo? Robíš. Pre seba. Yeah.
Sali ste nás. Sme mali externé počko a dole mohli. Vedo, čau. Díky. Díky. Na fotku chalani jednu. S Dodom nikto neťukne s Dodom? Už bolo. Tu je byť blízko táto, takže... Nemáme fotoaparát, ale nevadí. Tak ťa podmýšľajme, ne? Počúvajme sa, hoci ako to... Fair play. Naj sem tú pomarančovú loptu. O, ty kokse, aká paráda. Nestíme sa. Ten kontrast. Mali s veľkými a veľkými. Modrý nečko, ako ja by som ešte oranžové prepletol s modrými takto, akože, lebo tam je modrý. Trošku premiešajte. Ako kompozíciu. Áno, premiešajte sa. Vyvážte to tam. Ty to potom vynetušuješ. Hej. Do telemarku. A všetci ruky hore. Áno, dajme, dajme. Ó, ty kokso, to je do novín. Áno. Ešte aj týmto. Všetci sa dali nový čas. Počkajte, ešte potrebujeme mi jednu, chlapci. Do druhé skupiny. Lebo vás už nedohľadáme nikto. Dajme ešte. Teraz sa okočne naopak. Ešte raz tie ruky. Áno. Díky. Seba si odložil, ne?